Dobrý večer. Aj vám, pane. Ja som dáma. Hej. Tak to máš teda pekné blbé človeče. Práve ma nechal ženích. Nekúpite mi pohárik. No zbohom. Cez hotel sa premelie veľa rôznych ľudí. Slušných, ale aj extravagantných. A tí dokážu personál naozaj potrápiť. Ale úprimne povedané, bez nich by bol život nudný. Myslím, že spolu čakáme dieťatko.